No, pošlem autogram. Potom pošlem ako. No, a tak sme tu. Po celom roku cestovania časom, cestovania krajinami, sme konečne dostali sem na tábor. A neuveríte, podarilo sa mi priniesť aj stroj času a pomocou rôznych powerbaniek a predĺžovačiek aj funguje. Ďakujeme! Uvidíme, či funguje. Ale už sme tak strašne blízko k tomu, aby sme sa dostali k nájdeniu vedca. Takže jedného obetujeme. Ale ja verím, že všetci spoločnými silami to zvládneme. Už sme prešli od Egypta cez Vikingov, cez ďalšie rôzne krajiny sem, na toto miesto. A z tohto miesta sa budeme posúvať ďalej, pokiaľ ho nenájdeme. Kto je so mnou, nech zdvihne ruku! Ako málo rúk, viacej rúk chcem vidieť! Dneska máte ešte oddych, zabávajte sa, užite sa to krásne miesto a od zajtra nájdeme nášho vedca pomocou a veľmi uvidíte. Tak dúfam, že sa tešíte, lebo to bude fakt brutálne. Takže čo? Snevák môže začať! Poďte si postaviť okolo ohňa. Zvihneme trošku ďalej s tou duskou hore a musí sa održať. Pripravený? Dobre. Ide. Nedávajte ho tak vysoko. Jak vysoko! Poďte ďalšie. Ja som vedel, že sme na dvihnutie, ale... Myslel si, že si myslel. Ale nie, a nebol. Nebol nejaký. Myslím, že všetci, že nič. Aj ti vám nejaký. To si strašne pálil. Tak, vysoko sa vpalil na pôjdu. Modro. Áno. Daj modré. Prosíš si? Beďka, toto som si dali nám. Ja som jazdil na medúze. Hej, ale ja som bol strelisko kosa.